Príde biznismen na dovolenku do primorského mestečka a stretne na pláži rybára, ktorý si spokojne sedí a oddychuje. A pýta sa ho, prečo nechytáš ryby? A on hovorí, dneska už som chytil dosť, tak teraz oddychujem. Biznismen hovorí, ale keby si chytal ďalej, keby si chytal dlhšie každý deň, tak zarobíš viacej, môžeš si kúpiť druhú loď, môžeš najímať ľudí, neskôr máš celú flotilu, môžeš expandovať svoj biznis a predávať ryby po celom svete. A potom budeš bohatý ako ja. A rybár na to hovorí, ale čo potom? A on hovorí, potom môžeš ísť na dôchodok, sedieť na pláži, chytať ryby a užívať si krásny deň. A on hovorí, že ale to už robím teraz. Tento krásny príbeh podľa mňa ilustruje takéto celé kolečko, ktoré si musí častokrát človek odbehnúť, aby pochopil, že nakoniec sa vlastne vráti na to isté miesto, odkiaľ vyšiel a jediné, čo sa zmení, je ten mindset, že už som vyhral. Všechno je o tom vědět, co je dost pro tebe. Co a kdy je dost.